prvý skutočne univerzálny hlasový prekladač je tu. Ahoj, Vasko. Okamžitý preklad. Mihnutím oka. Pre viac ako 100 jazykov na dosah ruky. A bezplatný doživotný internet, nech ste kdekoľvek. Preložte fotografie, konverzácie a skupinové čety. Ušetrite si starosti. Vypočujte si preklady na hlas a zreteľne. Ahoj svet, som Vasco Translator V4 a som pripravený. Hovorme spolu.